Zdravím vás pokračovania série 1v1. Dneska možno vyhráme, možno nie. Minulé videá dopadli obidve prehrami, takže možno dneska by mohla byť konečne výhra. No dohral som pár zápasov, Gold stále Division 2. Neviem, či som mal minulosť. Som dokazil, nevadí. Takže dneska uvidíme, ako to pôjde. Sa nám bude dariť. Ako budeme vedieť poradiť tohto chlapča. Učil som sa Master Flick, ale neviem ho použiť ešte v normálnych hrách. Tak. Toto on dokázal, nie ja. Vidíme, či by toto mohlo byť gól, a je to 1-0. Dneska by tá výhra konečne mohla byť. Sa nemýlim, ak by som teraz náhodou vyhral, tak to bude Gold 1, Division 3 možno. Takže to by som bral. Máme save. Som bol troška odpalil, ale nevadí. Tak v čele. Musíme to dať dopredu. Moc vysoko, nevadí. No je to 1-1. Typek vyrovnáva. A uvidíme ešte, ako to pôjde. No, nevadí. Napríklad, že byť z tohto. To nič. Musíme to vrať boost. Možno začal vymyslieť. Ešte uvidíme, ako sa tento chlapček rozhodne. Dobre, to máme. Teraz skúsime rýchly protiútok. Uvidíme. Dobre, to vyšlo. Toto som dokázal, nevadí. Ešte máme druhý pokus. Škoda. Poďme si prebúsť rýchlo. Takže to dá dopredu. Si to dá naspäť. Dobre, typek mi to dobre ťukol. No zasa. Toto bude vyrovnaný súboj. Vyhra tam stále niekde vo vzduchu. Stále nám to môže doprieť. Dobre, máme save. Čakáme si, keď to dopadne a skúsime túto strelu a čo bude gólová? Vyhrávame 2-1. Toto vyzerá veľmi dobre. 2-1 je pre nás veľmi, veľmi dôležitý výsledok. Nevadí. Vedel som ani kde. Stratil som kontrolu nad loptou. To nevadí. Pokiaľ nedal gól zatiaľ z ničoho a ja dávam na 3-1. Typek urobil chybu. A ja to využívam. A ďalšia chyba typková. A dávame na 4-1. Typek prehráva 2 minúty pred koncom. O 3 góly. Inak viem, že dlho nevyšlo video z FCčka. Teraz som sa k tomu moc nedostal. Takže uvidím. Za ne uvidím možno ešte dneska. Idem natočiť jeden diel. Ste ho mali keď tak v nedeľu alebo v pondelok vydaný. Uvidím. To je. A typek robí ďalšiu chybu a ja vyhráva 5-1. A typek dáva forfeit. Dobre, ďakujem, že ste sledovali toto video a majte sa.